Takže graffiti je celosvetový problém. S graffiti sa môžeme stretnúť úplne všade, kam sa pozrieme, na stenách verejných budov, metrách, vlakoch, električkách, autobusoch, proste úplne všade. A hrozne veľa ľudí sa sťažuje na to, že graffiti znečisťujú prostredie, že podľa mňa je úplná hlúposť, pretože ho maximálne tak okrašľujú. Hrozne veľa ľudí má názor na graffiti, že to je vandalizmus, že graffiti sú hnusné, zlé, nepekné, vulgárne a proste úplne ich odsudzujú. Môj názor je ten, že určite to nie je pravda, pretože graffiti je umenie, presne takisto ako maliar dáva na platno svoje pocity a myšlienky, tak takisto to robí writer, ale na stenu a farbami, sprejmi. No a ľudia graffitmi opovrhujú a myslia si, že to je iba výstrelok mladých, ale to je tiež nie je úplne celkom pravda, pretože mnohí writeri majú cez 20 rokov praxe, čiže malujú strašne dlhú dobu. No a pre určitých ľudí to je koníček, záľuba a mnohých ľudí graffiti aj živí. Hrozne veľa peňazí sa už minulo na odstraňovanie graffiti. To je zbytočne plytvanie financiami, pretože ak mi niekto odstráni graffiti zo steny, môj výtvor, tak ma to iba motivuje k tomu, aby som tvoril čoraz viac a viac a bol som viac známy v tom svojom lokále alebo meste alebo tam, kde tvorím. No a graffiti by určite nemali byť vnímané ako vandalizmus, pretože je to, tak ako som už povedal, forma umenia. Vandalizmus je to, keď si 13-ročný soplia kúpi v Baumaxe farby za 2 eurá a počmara kostol alebo múzeum alebo niečo podobné. To je vandalizmus a nie keď niekto 20 farbami vytvorí krásne obrovské dielo. No, v mnohých mestách bojujú s grafitmi tak, že tvoria tzv. Legály, čo sú steny vyčlenené na grafity. Môj názor na legály je ten, že keď malujem na legál, tak určite sa stráca nejaké čaro, pretože graffiti je hlavne aj o určitom adrenalíne. No a tým, že niekto tvorí legál, tak má na to kopec času, môže tam použiť viac farieb, takže to dielo je úplne vymakané, ale proste to práve graffiti sa maluje v uliciach, na stenách. Áno, priznávam, graffiti není dobré, keď graffiti sú namalované na novej fasáde paneláku, ale tak proste to niekoho baví a tým, že vytvárajú stále nové zákony protigrafitové zákony, tak tým určite nič nevyriešia, pretože keď to niekoho fakt baví, tak pôjde aj cez mŕtvoly, proste sa nedá ničím odradiť. Takže to je prakticky úplne zbytočné. Problém postriekaných budov? No tak to sa mi nepáči vôbec. A prečo sa podľa vás mladí venujú grafitom? No to je záľuba, koníček, no ale si zober, že toto ľudia sú založení na 20-30 rokov a si dajú maľovať doma a ten dom je za chvíľu špinavý. No tak jasné, no. A ako by ste potrestali páchateľa, ktorého by ste pristihli? Ale si to dal do pôvodného stavu. Takže žiadne tresty, basa a pokuta takto? Dobre, to je dobrý názor. A vnímate graffiti ako umenie alebo ako vandalizmus? Keď je pekný, tak sa mi páči. No napríklad tam, čo je tá graffiti stena, na to hovoríte čo? Niektorí sú pekné a niektoré stoja za nič. Ako vyriešiť iba ten špeciálny materiál, čo je, ale to je vraj veľmi drahé. A prečo sa podľa vás mladí venujú grafitom? Lebo nemajú inú zábavu, sprejovanie a iný prejav nemajú, iba grafity. A ako by ste potrestali toho, čo stretnete ako strieka budovu? Aby to vyčistilo. Bez nejakého finančného trestu alebo vlastne? Na vlastné náklady by to vyčistilo. A vnímate grafity ako umenie alebo vandalizmus? Záleží aký grafit, ak to sú podpisy, tak to je vandalizmus, ak je to nejaké obrázky, tak to by sa povedal, že umenie. Dobre, ďakujem vám za váš čas. Nový. Názor na grafity. To je čo? Čo sa striekajú? Áno, po stenách. Pozitívny. Pozitívny. A ako by ste riešili problém posprejovaných budov?
tiež pozitívne. Keď chytia pachateľa a zavrú ho do basy alebo mu dajú nejaký peňažný trest, ste za to, alebo ste za to, aby si vyčistil tie grafity, čo nastrieka na stenu? Ak je to pekné, tak nech to neriešia. Aha, takže by mala byť nejaká policajná porota, čo by súdila, či pekné a škaredé grafity. hej? Áno. No a vnímate grafity ako umenie alebo vandalizmus? Umenie. Umenie. No a aký vhodný by bol trest pre páchateľov, čo to spravujú? Nejaké sankcie, alebo aby išiel do basy, alebo... To nie je do basy, ale vieš, toto, vidíš no, napríklad toto, toto, no. to je grc, No. to sa mi nepáči. A tak viete, niekto sa tak podpisuje, že to nastrieka na stenu a potom takýto človek napríklad Alebo toto aj dá to, na stenu a to potom biele, to je grc. No ale na stenu potom, na normálnu stenu niekto môže dať obrovské dielo pekné farebné. Ale takú fakt pekný obraz, No, tak to sa mi páči. no. Dobre, ďakujem vám za váš čas.